Prvý novembrový deň, vitajte pri najnovších správach. Prezident Aleksandar Vučić dnes rozpustil zhromaždenie Srbska a oficiálne vyhlásil, že vypísal mimoriadne parlamentné voľby na 17. december. Lehoty na vykonávanie volebnej činnosti začínajú plynúť od dňa nadobudnutia právoplatnosti tohto rozhodnutia. Ako uviedla vláda, uskutočnenie nových parlamentných volieb za súčasných okolností by zabezpečilo vyšší stupeň demokracie, znížilo by sa napätie medzi spoločnosťou s protichodnými názormi a potvrdilo by sa právo slobodne vyjadriť svoj názor na rôzne politické, ekonomické a ďalšie otázky. Ako Vučić ďalej povedal, žijeme v ťažkých časoch, kedy je potrebné, aby sme boli jednotní v snahe za zachovanie vitálnych národných a štátnych záujmov Srbska. Od dnes v Srbsku elektrina zdražila o 8% a cena plynu je vyššia o 10%. Ide už o tretie zdraženie v priebehu tohto kalendárneho roka. Vláda Srbska 26. októbra schválila zmeny nariadení o energeticky ohrozených kupcoch, na základe ktorých dôchodcovia s minimálnym dôchodkom budú mať účty za elektrinu nižšie o 1000 dinárov do konca vykurovacej sezóny. Medzinárodný menový fond v súlade s aranžmánom so Srbskom žiada ešte jedno zdraženie oboch energentov, a to aspoň 8% zdraženie elektriny a 10% zdraženie plynu od 1. mája 2024. Aj keď je jeseň teplá a teplomer ukazuje dosť vysoké teploty na toto ročné obdobie, zákonná povinnosť prikazuje od 1. novembra na všetkých kolesách vozidiel používať zimné pneumatiky. Aj keď sú zimné pneumatiky nevyhnutné len na ceste, kde je sneh, ľad alebo poľadovica, predsa je najvyšší čas navštíviť vulkanizérov, ktorí majú v tomto období oveľa viac práce s výmenou gum než doteraz. Pokuty za nedodržanie tejto povinnosti sú vysoké, od 10 do 20 tisíc dinárov pre fyzické osoby, od 50 do 200 tisíc dinárov pre podnikateľov a právnické subjekty zaplatia od 100 do 800 tisíc dinárov. Dôležité je spomenúť aj to, že pri prípadnej dopravnej nehode, ktorá bude zapríčinená nezodpovedajúcimi pneumatikami, majiteľ takého vozidla je povinný sám zaplatiť materiálnu aj nemateriálnu škodu. V posledných rokoch sa dosť pracovalo na rekonštrukcii Domu národného hrdinu Janka Čmelíka. V tomto objekte, ktorý sa stal múzeom, sú trvalé inštalácie z národno-oslobodzovacej vojny a života národného hrdinu Janka Čmelíka a sú tu aj dve etnoizby, jedna slovenská, druhá srbská. Spolu je vystavených okolo 3500 predmetov. V týchto dňoch je dom pre návštevníkov zatvorený, a to kvôli ďalším rekonštrukčným prácam. Ide o záverečnú fázu, ktorú financuje Pokrajinský sekretariát pre kultúru, verejné informovanie a vzťahy s náboženskými spoločenstvami a tiež obec Stará Pazova. Nedávno bola dokončená vonkajšia fasáda a dom je opäť vymaľovaný tradične na modro. Ako vysvetlil Milivoj Kovačevič z turistickej organizácie Stará Pazova, do rekonštrukcie boli zahrnuté okrem hlavného aj pomocné objekty. Pre návštevníkov by toto múzeum malo byť otvorené do konca roka. 53. ročník divadelnej ochotníckej tvorby Slovákov vo Vojvodine Divadelný Vavrín začal v piatok 27. októbra a potrvá do 4. novembra. Doteraz sa divákom predstavili súbory z Pivnice, Kovačice a Vojlovice Pančeva. 1. novembra o 20. sa predstavia Staropazovčania s hrou Kováči. V piatok 3. novembra vystúpia o 18. herci z Báčského Petrovca s hrou Moskva Petušky a o 20. hodine Nový sad s titulom Úvahy o mužoch. V porote sedia významný umelec zo Starej Pazovy Miroslav Benka, režisérsky sáča Jan Privizer a herec Srbského národného divadla z Nového sadu Miodrag Petrovič. Výsledky festivalu budú slávnostne vyhlásené v sobotu 4. novembra o 20. hodine a potom na počesť všetkým zúčastneným bude odohrané predstavenie Pod perinou na perine v podaní hercov z Púchova zo Slovenska. Vstup na celý festivalový program je voľný. Okrem divadelného Vavrína, Stredisko kultúry Stará Pazova na svojej facebookovej stránke už zverejnilo kultúrny program na celý mesiac november. Do pozornosti vám dávame napríklad otváranie výstavy v galérii Miry Brdkovej v pondelok 6. novembra o 19.00,
U 8. novembra oslavuje Deň školy základná škola Pinky, 9. novembra o 20. v organizácii Rotary klubu Stará Pazova bude humanitárne predstavenie z Indie a všetky bližšie informácie o pripravovaných podujatiach nájdete na facebookovej stránke Strediska kultúry alebo si papierové letáky môžete zobrať pri pokladni divadla. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy dnes večer odohrajú zápas v rámci štvrťfinále Pohára Srbska. Na domácom teréne v hale jednoty dnes o 18:00 privítajú súperky Sremu zo Sremskej Mitrovice. Štvrtok polooblačný, najviac slnka okolo obeda, teploty od 13 do 21 stupňov a vietor mierny, prevažne južný. Na záver ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes je Všesvätých a meniny má Diana. Zajtra oslavuje Vekoslava Denisa. To už bola posledná správa na dnes. Príjemný zvyšok dňa.